Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dneska vám porozprávam o mojom Erasme, kde som bola v zimnom semestri 23-24 v Rumunsku. Ja som si vybrala Rumunsko nie úplne dobrovoľne. Chcela som ísť najprv do Grécka, ale tam sa zrušil anglický odbor a po grecky rozprávať neviem, takže rovno to pre mňa padlo. Potom som mala na výber ísť do Turecka, kde to už vyzeralo nádejne, ale prišlo to zemetrasenie, takže zasa to padlo a nakoniec som si mohla vybrať z Dánska, Švédska alebo z Rumunska. Ale Dánsko a Švédsko mi prišli veľmi drahé krajiny s tým, že ten Erasmus krám nepokrie všetko a som sa bála, že či dokážem vykryť tie náklady aj samostatne, tak som si vybrala to Rumunsko a musím povedať, že vôbec neľutujem, bolo to úplne super rozhodnutie. Strašne veľa ľudí bolo najprv skeptických ohľadom toho, všetci mi rozprávajú, že ukradnú tvoje veci, ukradnú teba, všetko ti ukradnú, ťa tam budú byť a úplne proste veci, že Rumúni sú hrozní a budú tam sami psi ale vôbec to tak nebolo. Takže som zdravá, živá, nič mi neukradli, nič mi nezmyslo, nikto ma nezbil a nejakí tí psi tam boli, to hej, ale boli priateľskí. Takže dobre. No a teda poviem vám ten proces toho Erasmu. Ja si myslím, že na každej univerzite je to trošku iné, ale pointa je stále tá istá. U nás ten proces bol, ja by som povedala, že trošku komplikovanejší, preto si myslím, že veľa študentov odradí ísť na Erasmus. Ale keď si človek prejde tým procesom, tak fakt, že proste to je jak študijný výlet. Všetko je hradené, takže väčšina teda je hradená, čiže podľa mňa to fakt, že stojí za to. A aj po tom celom Erasme človek bude ťažiť ešte strašne dlho a ja z toho ťažím ešte stále. Takže tým, čo chcem povedať, že ten proces je strašne komplikovaný, je, že je tam milión papierovačiek, milión dokumentov, stále od vás niečo niekto chce, treba toto odniesť tam, toto vybaviť, toto podpísať. Katastrofa, ale dobre, to sa dá ešte nejako zvládnuť. No a keď sa všetky tieto veci vybavia konečne, tak začínajú potom e-mailové vybavovačky s rumunskou, teda pre mňa s rumunskou univerzitou alebo tou zahraničnou univerzitou, kam idete. To bolo ešte náročnejšie, lebo tam musia sedieť rozvrhy. Toto viem z iných univerzít, že to majú aj inak, ale pre našu univerzitu to bolo, že ten zimný semester, rozvrh pre zimný semester na mojej slovenskej univerzite musel sedieť s rozvrhom tej rumunskej. Lenže na každej univerzite tie predmety, oni sú ako všetky sú podobné, rovnaké, ten obsah, ale sú v rôznych ročníkoch. Čiže ja som chodila na niektoré predmety s bakalármi, na niektoré predmety s prvákmi magistrami a s niektorými s druhákmi magistrami. Niektoré predmety sa môžu prekrývať. Pre mne sa to našťastie nestalo, ale niektorým sa to tam stalo a potom je to problém, lebo tie kredity vám musia sedieť a keď nesedia, tak potom si musíte tie predmety dorábať na tej vašej domovskej univerzite, či pre mňa na Slovensku. Ďalšia taká zavádzajúca vec pre mňa bola, že v zmluve pre Erasmus je napísané, že musím odísť s 20 kreditami. Čiže ja som si vybrala predmety, ktoré mali 26 kreditov v Rumunsku, aj keď za celý semester na Slovensku by som nazbierala o mnoho viac kreditov, už si nepamätám to číslo a nechcem vám klamať, ale fakt, že to bolo vysoké, neviem, či nie 60, a nie to, možno už aj preháňam, ale fakt to bolo obrovské číslo. A ja som si teda dala ešte 6 kreditov navyše pre istotu, kebyže niečo nespravím alebo tak. Takže som odchádzala s týmto, ale skoro už v skúškovom období som sa dozvedela, že tie predmety, ktoré mi sedia so slovenskými, čiže tie predmety, ktoré som mala v Rumunsku, boli rovnaké aj na Slovensku, 5 predmetov, ale
zvyšok, myslím, že my sme mali 11 predmetov v 7. semestri, čiže zvyšných 6 predmetov si musím dorobiť na Slovenskej univerzite. A to vám poviem, že ma išlo šibnúť, lebo skoro v skúškovom období sa dozvedieť, že teraz musím dorobiť 6 predmetov, bola makačka. Nepríjemná informácia, ale všetko som zvládla, dalo sa to. Ja si myslím, že tí učitelia, profesori boli viac menej ústretoví, chápali tú situáciu, že som v zahraničí, že som sa to dozvedela. Oni vlastne ani tí profesori sami nevedia, že ako to funguje, čiže oni sa to dozvedeli zároveň so mnou. A aj keď ma celý čas brali, že proste som v Rumunsku, všetko je v poriadku, vybavené, ale potom sa dozvedeli, že vlastne si musím spraviť s nimi ten predmet. No ale mala som šťastie v tom, že ten ročník bol viac menej taký, že veľa predmetov sme museli robiť nejaké práce, nejaké eseje, referáty, seminárne práce, analýzy a takéto veci, čiže strašne veľa vecí mi pomohli spolužiaci. A aj tí profesori mi dávali viacej času na jednotlivé tie úlohy. Ja som vlastne tie predmety dokončila už v letnom semestri. My sme totiž to letný semester mali voľný a mali napísať len diplomovú prácu, ale tak ja som si ako keby posunula ešte ten zimný semester. A tiež mi veľmi pomohlo to, že v Rumunsku som mala predmety tak urobené, že niektoré boli normálne celý semester a niektoré boli blokovky. Bolo to kvôli tomu, že my sme mali učiteľa, ktorý priletel z Austrálie a on vlastne za 2 týždne odučil celý predmet, všetky ročníky a išli sme. Čiže toto bol práve ten predmet, kde som chodila aj s bakalármi, aj s magistrámi a vlastne som s ním ťahala 2 týždne celý deň. Ja som bola, že od 8 rána do 6 večera na škole. Tie predmety boli tiež tak robené, že sme tam robili rôzne práce, čítali kritické články, ja neviem, jak sa to volalo, bohoľúžaní a robili rôzne analýzy a proste takéto veci. Čiže niečo sme sa naučili, potom sme išli pracovať samostatne a potom sme sa to nejako kontrolovali, zisťovali, že kto čo má ako a pokračovali ďalej. Tak sme vlastne aj štúdie robili. To bolo na tom také zaujímavé. Čiže naozaj, že som v podstate od tej 8. do tej 6. bola v škole a potom som sa mala vrátiť na intrak a mali sme zadanie, ktoré sme mali vypracovať do ďalšieho dňa, pretože to nasledovalo na to. A to som musela ťahať naozaj, že do nejakej 1. do 2. noci, aby som všetko spravila a potom ráno bola za to ohodnotená. Ale aj ten profesor bol úplne úžasný a chápal, že som tam jediná taká, ktorá s ním ide celý deň, že nemám veľa času na to, aby som vypracovala všetky tie zadania. Čiže on mi dával tiež viacej času, ale všetko som stíhala, takže som to nepotrebovala. A v podstate to mi pomohlo, pretože ja som za 2 týždne mala ukončené 2 predmety a potom mi ostávali už iba 2. A vlastne to som mala iba v jednu dni. Čiže ja som potom chodila už do tej univerzity len v pondelky, kde som mala celý deň tie predmety a potom som mala ako keby celý týždeň voľno. Ale počas toho týždňa som robila tie práce do Slovenskej univerzity. Samozrejme, to nebolo nejaké že náročné celkovo, keď teraz sa tak odhliadnem, pretože mala som veľa času aj na to, aby som si precestovala to Rumunsko a to je na tom úplne úžasné, že vlastne vy máte pekne, neviem, je to tak pekne vyvážené, že fakt, že makáte do tej školy, ale potom je toľko času, že môžete vlastne cestovať. A na to je ten Erasmus a je to úplne, že úžasná vec. Čiže kto chce menej študovať v odzovkách, tak na Erasmus treba ísť. Ideme teraz trošku k peniažkom. Myslím, že to zaujíma každého.
tie granty na Erasmus, čo som spomínala, nepokrýva všetko, teda nepokrýva to všetko. Veľakrát treba, aby ste mali niečo našetrené, alebo kto môže, že mu vedia rodičia poslať tak nejakým takýmto spôsobom. A ja som mala grant o čosi vyšší, lebo som spĺňala nejaké podmienky, kde som mohla dostať navýšenie. Vy vlastne grant sa počíta ako z minimálnej mzdy celej krajiny, životné minimum krajiny, tak. Čiže tie krajiny sú väčšinou do nejakých skupín rozdelené, kde je napísané, koľko dostávajú za rôznu krajinu. Myslím, že Rumunsko patrilo do nejakej tej strednej, alebo možno aj tej najnižšej kategórie. Už si úplne nepamätám tie sumy, ale myslím, že čiastka pre Rumunsko bolo nejakých 420 €. Plus ja som dostala navyše, lebo som spĺňala tie podmienky. A ešte som dostala aj bonus na zelené cestovanie. Keď cestujete autobusom alebo vlakom, tak dostanete 50 € ešte navyše. Takže mne to vychádzalo konec koncov, že som mala nejakých 600 € na mesiac v Rumunsku, čo mňa osobne to vystačilo, lebo neviem, proste mi to vystačilo. Asi viem robiť s peniazmi. Ale zasa to Rumunsko mi prišlo aj strašne lacné v porovnaní so Slovenskom. Mala som Interac za 40 € mesačne, ktorý za mňa vyzeral lepšie než tie slovenské. Boli sme dve na izbe, mali sme privátnu kúpeľňu so záchodom, takú malú predsienku, na topánky bundy, takú malú kuchynku bez ale sporáka. To bolo skôr na také odkladanie veci alebo prípravu veci a potom sme mali jednu veľkú kuchyňu na celú chodbu so sporákmi a s týmito vecami. Na izbe sme mali aj malú chladničku s mrazákom a balkón, takže a vyzeralo to fakt pekne tam, že mali sme všetko. Takže toľko k Interacu. Ďalšia vec na tom internete, čo je také zaujímavé, ja som tam bola jediná Slovenka a celkovo zo tých slovanských krajín som bola tam jediný človek. Inak tam boli Francúzi, Nemci, Taliani, Španieli, tí sú všade. A mal som tam jedného z Uzbekistánu, jeden bol z Argentíny a zopár ľudí z Afriky. Neviem ako teraz, neviem ako to YouTube zoberie, takže proste neviem, jak to mám povedať, a možno už ste to aj pochopili. Ale tí boli strašne takí zomknutí, že sa s nikým nebavili, takže škoda. Neviem, ja by som sa s nimi rada porozprávala. Ale bolo to zaujímavé sa porozprávať s človekom z Uzbekistanu, lebo som popravde nevedela, že niečo také existuje. Alebo z Argentíny. Ale celkovo tí ľudia sa dávali do skupinky s tými, s ktorými sú, čiže Nemci boli s Nemcami, Francúzi s Francúzami a Španieli sú stále spolu. Takže ja som sa dala do skupinky s Nemcami. Ale aj s Francúzmi som dosť často bola, ale tak hlavne s tými Nemcami. A to bolo pre mňa veľká výhoda tým, že som tam nebola že tam neboli žiadni Slováci, ani Češi, ani nikto. Lebo naozaj, že som rozprávala len po anglicky a po nemecky s Nemcami. Čiže som si tým vedela vylepšiť o mnoho ten jazyk. No a vlastne, keď idete ako Erasmus študent do zahraničia, tak vás rovno zaradia do takej organizácie, kde sa starajú o Erasmákov. Volá sa to SN Organization, myslím. Takže v podstate to organizácia pre Erasmákov. Sú tam dobrovoľní študenti z tej krajiny, ktorí sa starajú o Erasmákov. Oni za to dostanú proste to, že sú v kontakte so zahraničnými ľuďmi, trénujú si svoje jazyky a môžu si to napísať do životopisu. A vlastne títo ľudia sa tam o nás starali, robili nám všelijaké programy. A ja som tam mala ja som sa strašne bála, že tam budem sama, nebudem mať kamarátov a takéto veci. Ale ja som tam mala problém byť sama so sebou. My sme tam mali každý deň nejaký program, akože je to dobrovoľne, nemusíte chodiť na tie programy, ale ja som na to chodila, už som fakt chcela zažiť ten Erasmus. A
Mali sme tam všeličo, nejaké kultúrne výmeny jedál, nejaké prezentácie o krajinách, kde sme sa mali spoznávať, pingpongové večere. Na rumunskej diskotéke som nebola, lebo to poviem, že som sa bála ísť, ale bola som na takom výlete z tej organizácie. Oni vlastne nám robili, že Halloween v Transylvánii a išli sme do Brašova, tam je vlastne aj ten hrad Lorda Drákulu, ktorý nie je naozaj jeho hrad, ale proste urobili z neho hrad pre Drakulov hrad. Originálny Drakulov hrad je už len zrúcenina. Takže boli sme na tom hrade, boli sme potom na takom ďalšom hrade, volá sa to Peleš hrad. A mali sme potom také halloweenské party a také... Možno ste to mali na základnej škole, že... Alebo možno poznáte, že geocaching, že máte poschované nejaké veci po meste, nejaké pointy a musíte všetky pohľadať, máte na to nejakú hádanku a proste musíte sa tam dostať. No taký jeden deň sme mali, keď sme proste behali po celom Brašove a museli sme čo najrýchlejšie urobiť tú hádanku, vyluštiť, aby sme vyhrali už ani neviem čo, ale moja nemecká skupinka to zobrala veľmi vážne a ja s nimi, čiže my sme úplne proste, my sme toľko nabehali a sme prehrali, takže nič moc. Ale proste takéto aktivity tam boli, to bolo fakt, že super. A potom, veľmi veľa som tam precestovala aj s takými dvoma kamarátmi, ja som sa vlastne dala hlavne do reči s takými dvoma chalanmi a moja spolubývajúca bola z Talianska a tí chalani boli z Nemecka, čiže my sme takto spolu chodili na rôzne hikingy, do hôr, na chatu, boli sme, strašne veľa húb sme nazbierali v lese, tak veľmi príjemné to bolo. Takže to sme vlastne precestovali. A asi už by som išla na koniec toho Erasmu, čiže to balenie naspäť. A cesta naspäť, zase ja som išla autobusom naspäť a vlastne keď dostaneme, to som nepovedala na začiatku, tak to ešte tak dopoviem, že vlastne vám vyplatia 70 alebo 80% toho grantu. Čiže vy keď pôjdete naspäť, musíte ešte splniť nejaké ďalšie podmienky a to sú také veci, že napísať nejakú správu o tom Erasme, doplniť im nejaké doklady, čo oni potrebujú a potom vám vyplatia 10 alebo tých 20% z toho grantu. Čiže to bolo tiež úplne super, že som prišla po úplne úžasnom zážitku, po super semestri a ešte mi prišli nejaké peňažky navyše, ako keby odmena za to, že som si tam užívala. Takže to bolo tiež také parádne. A celkovo na to Erasme všetci tam vám pomáhajú, je to milión informácií a niekedy sa človek v tom stráca, že mne nepríde tých informácií, že málo, ale že až moc veľa. Takže by som sa úplne nejako neobávala, aj kebyže vy plánujete ísť alebo tak stále tam budú ľudia, ktorí vám pomôžu, vy dostanete aj buddyho, alebo si môžete vyžiadať buddyho, to je vlastne taká osoba, ktorá vám pomáha počas celého toho semestru vybavovať nejaké veci na škole, alebo vám pomôže, ako to funguje v Rumunsku. Väčšinou to je na také, že vybaví telefónne číslo, napríklad v Rumunsku trebalo vybaviť imigračné a takéto veci. A na to ja som buddyho nepotrebovala, takže ja som si to nedávala, aj keď niektoré veci som sa potom pýtala tých mojich kamarátov, teda oni sa pýtali ich buddy a tak som sa dostala k nejakým informáciám. Ale celkovo tam fakt, že je toho až príliš, aj z tej univerzity tí profesori majú
také sedenia s tými študentami z Erasmu a dávajú informácie, že ako funguje krajina a takéto veci, čiže fakt to bolo v pohode. Takže keď to teraz tak zhodnotím, tak celý ten Erasmus je výborná vec a odporúčam každému, aby to zažil, aby tam šiel a nech sa vôbec ani nebojí nejakých vecí, ani tej angličtiny, že proste jedna vec je rozprávať a druhá vec je učiť sa po anglicky a vôbec s tým nie je problém, keď človek ovláda tú angličtinu, tak si myslím, že to v pohode zvládne. Takže asi toľko k Erasmu. Nič mi nenapadá, čo by som mala keby viacej povedať. Keby hovorím, že máte nejaké otázky a že vás niečo zaujíma, tak mi napíšte do komentáru. Keď tých otázok tam bude veľa, tak asi vám urobím nejaké ďalšie video, kde to tak nejako zhrniem. A keď to bude menej, tak vám odpoviem do správy. Dobre, tak to je všetko. Ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Budem rada za like, koment, odber. Keď dáte odber, nezabudnite aj na zvonček, aby vám chodili upozornenia. A dúfam, že sa uvidíme aj na nejakom ďalšom ASMR videu. Ahojte.